Novinkou medzi prutmi Giants Fishing pre tento rok je celá rada prutov Deluxe Carp Spot. Sú to spodové pruty v troch prevedeniach. V rukách držím krásny 10-fitový 4,5-librový prut, s ktorým som už niekoľkokrát hádzal s veľkou spombovou raketou, plnou kukurice, plnou partiklu. Lieta to z nej naozaj krásne. Ďalej v tejto sérii nájdete prevedenie trojdielný prut o dĺžke 12 feet a 5 libier a takisto dvojdielný prut o dĺžke 12 feet a 5 libier. Sú to pruty dobrej cenovej relácie, majú matný čierny blank, očka s veľkými výplňami keramickými a za mňa môžem povedať, že sú to podarené, veľmi pekné pruty, z ktorých to naozaj skvele lieta, takže určite vám tento prut môžem odporúčiť.